Volám sa Kamil Kandalaft. Táto téma ma zaujíma okrem iného aj z takých nejakých osobných rodinných dôvodov, keďže môj otec je Palestínka, vyrastal som v Izraeli. Takže ma s touto témou som vyrastal od malička. Čo ma ale v neskoršom období prekvapilo je, že zistenie, že som o nej ja sám strašne málo vedel, lebo my sme žili v Izraeli, v Haife, kde ten konflikt nejak extra neprebieha, tam je viac menej kľudný život. A tie okupované palestínske územia, tam, kde sa dejú všetky tie konflikty a zabíjanie, tak to bolo dosť ďaleko od nás, takže ja som to nejak osobne nezažíval na sebe a ani som veľa o tom nevedel. Trošku áno, ale veľa nie. A vlastne až vlastne cez internet a YouTube a všetky tieto moderné veci som sa dozvedel kopec vecí, ktoré som predtým nevedel. A predpokladám, že u vás to bude rovnako, možno ešte viac než u mňa. Skúsim sa sústrediť na také menej známe veci medzi ľuďmi. Predpokladám, že také tie obvykle klišé z médií, že snáď niektoré z nich aspoň poznáte, tak tie nebudem opakovať, ale poviem tie, ktoré sa až tak nehovoria a nie sú veľmi známe. Konflikt medzi Židmi alebo Izraelčanmi a Palestínčanmi alebo Arabmi častokrát sa prezentuje ako konflikt židovského náboženstva, judaizmu a islamu, a kresťania alebo Európania ako keby by mali straniť Židom, lebo majú s nimi spoločné, čo je starý zákon, Bibliu alebo toho istého Boha, alebo nejak sa hovorí, že judeokresťanská civilizácia je európska, tak ako keby sa predpokladá, že Židia to sú naši, tak my budeme s nimi proti tým moslimom, ale ten konflikt není o tomto, pretože Židia v Palestíne žili 2000 rokov spolu aj s Arabmi, aj s kopec inými národnosťami a vyznávačmi iných náboženstiev. A bolo to v podstate také normálne spolužitie, žiadne extra veľké konflikty, ako poznáme z Európy, pogromy alebo Španielsko, kde vyhnali a vyzabíjali všetkých Židov, keď tam prišli kresťania. Čiže viac menej to bolo také normálne spolužitie muslimov, kresťanov, Židov, Samaritáncov, Drúzov, Arménov, proste taký mišung. Čiže Arabi a muslimovia nemali problém s týmito Židmi, ktorí tam žili s nimi počas celého tohto obdobia. Problém nastal, až keď Židia z Európy koncom 19. storočia si povedali, že založia si štát, lebo chceli vyriešiť svoj problém s európskym antisemitizmom. A teda vtedy vznikol sionizmus, čiže ideológia a myšlienka, že Židia z celého sveta sa nasťahujú do Palestíny a tam vytvoria štát pre seba, kde im už nikto nebude ubližovať. Teda to bola tá myšlienka. Samozrejme, že tá zem bola vtedy už obývaná väčšinou arabmi, muslimami, ale aj kresťanmi a aj tými Židmi, ktorí tam tradične s nimi žili storočia a tisícročia. Ale títo pôvodní obyvatelia, teda Palestínčania, Arabi, im sa táto myšlienka vôbec nepáčila, že teda teraz začnú sa Židia z celého sveta stiahovať a v podstate premenia ich vlast na nový cudzí štát pre ľudí z ďaleka, a to bude štát tých ľudí z ďaleka, hej. Čiže tu mám pár fotiek, ako to vyzeralo v tom období, kedy sa vlastne začal ten sionistický projekt, to je Nazaret. Pôvodní obyvatelia ešte, ak by sme to tak mohli nazvať. To je Tiberia, to je jazero, na ktorom Ježiš chodil na vode, podľa Biblie. To je Jaffa. No a otec sionizmu, Theodor Herzl, to bol Žid z Budapešti, ktorý ale pracoval neskôr v Paríži a on vlastne prišiel s tým... Ani nie, že prišiel, on bol jeden z tých hlavných, ktorý to dokázal presadiť. Proste bol šikovný, mal kontakty na politikov, na
bohatých, vplyvných ľudí a on presadil to, že naozaj sa tí Židia z Európy začali sťahovať do Palestíny, pričom ešte k tomu, že to nie je konflikt náboženský, by som dodal, že rabíni toho času európsky boli spočiatku proti tejto myšlienke, lebo ju považovali za nežidovskú, lebo podľa židovskej tóry, alebo ani nie tóry, možno skôr, neviem, už som zabudol ten názov tej knihy, izraelský štát Židov má založiť až Mesiáš, keď príde. A keďže ešte neprišiel, tak podľa nich bolo rúhaním založiť židovský štát. Čiže to v tom čase na začiatku úplne to bolo dokonca až v protiklade so židovským náboženstvom. A vlastne Herzl a títo prví sionisti, oni ani neboli nejak nábožensky založení, skôr to boli sekularisti. Čiže, no, takto sa môžeme pozrieť na skladbu obyvateľstva. V roku 1850 tam bolo dosť málo obyvateľov, z toho absolútna väčšina Arabi, 4% Židia, to sú tí, ktorí tam žili celé tie stáročia s nimi. V 1890 tam už bola prvá prisťahovalecká vlna Židov z Európy a už to narastlo na 8%, tiež stále nie veľa. No ale tie vlny prisťahovalecké išli jedna za sebou, proste desiatky a stovky tisíc Židov z Európy tam prichádzalo a v roku 1948 Židia tvorili už 32% obyvateľov, čo je stále menšina, ale už taká väčšia menšina. Potom prišiel rok 1947 a plán OSN na rozdelenie Palestíny. Keďže teda tí pôvodní Arabi Palestínčania nechceli, aby tento nový štát vznikol na ich území pre podľa nich nových ľudí zďaleka, tak vlastne riešilo to OSN a prišlo s plánom rozdeliť to územie takýmto spôsobom, čiže Izrael 56% územia pre Židov, Palestína 43% územia a 1% malo byť Jeruzalém ako medzinárodné územie, že ani jedným, ani druhým. V tom Izraeli židovskej časti sa malo nachádzať okrem Židov až 45% obyvateľov by boli Arabi, ktorí ale nechceli byť súčasťou toho štátu. No, často sa hovorí, že Palestínčania vtedy urobili strašnú chybu, že odmietli tento plán, lebo mohli mať aspoň tú menšiu polovicu. A tak to nemajú nič teraz, hej? Lenže tento plán na rozdelenie, povedzme na polovice, aj keď to nie sú rovnaké polovice, pripadá taký rozumný a spravodlivý tým, ktorí sa na to pozerajú zvonku, no však rozdielte si to pol na pol a každý bude spokojný. No ale skúste si predstaviť, že by vám niekto povedal, že rozdielte Slovensko pol na pol s Maďarmi, však je to spravodlivé, nie? Tak kto by s tým súhlasil? Spomeňme si, že len keď Maďari, niektorí spomenú, že chcú len autonómiu na kúsku dole, tak aké vášne to vyvoláva na Slovensku. Srbi tiež nechceli dať Kosovo, hoci to medzinárodné spoločenstvo povedali, že však to je len kúsok, dajte im Kosovčanom, hej. Čiže tá nechuť Palestínčanov a Arabov dať väčšiu polku svojej zeme Židom z Európy je taká prirodzená, logická, akože nikto nechce dať polovicu svojej krajiny nejakým iným ľuďom, hej. A to si ľudia často neuvedomia, keď povedia, že však plán OSN bol spravodlivý, ale akože to je spravodlivý pre tých, ktorí tú polovicu získajú, ale nie pre tých, ktorí polovicu strácajú. V tom čase teda Židia vlastnili len okolo 8% tej pôdy, to sú tie biele časti na tejto mape. Len toľko vlastnili a ten spravodlivý plán OSN im pridelil celé to územie biele navyše vlastne. Čiže je pochopiteľné, že Palestínčania tento plán odmietli.
Nasledovali také niečo ako občianska vojna, kde Židia a Arabi proti sebe bojovali. Boli už boje aj predtým, ale skôr v podobe takých nejakých teroristických z jednej aj z druhej strany útokov. Ale v roku 1948 vypukla normálna veľká občianska vojna, ktorej následkom boli masakre civilistov a vyháňanie Palestínčanov z dedín a z miest. Okolo 700 tisíc Palestínčanov utieklo mimo, preč proste z tej mapy, čo vtedy bola polovica palestínskeho národa. A toto Palestínčania nazývajú Nakba. Počul niekto už to slovo? Neviem, či to mám niekde inde napísané, ale poviem to už teraz. Nakba, Palestínčania si ju každý rok pripomínajú 15. mája. Vtedy bol vyhlásený izraelský štát, samostatnosť. A Palestínčania si ten dátum pripomínajú ako deň Nakby, kedy spomínajú na tých, ktorí zomreli pri tom vyháňaní obyvateľov a tých, ktorí vlastne utiekli preč z vlasti. A jeden z palestínskych kresťanov, takých významných mysliteľov, sa o Nakbe vyjadril v tom zmysle, že čím je holokaust pre Židov, tým je Nakba pre Palestínčanov. Okolo 500 dedín následkom tohto vyháňania bolo vyľudnených. Medzi najznámejšími je Deir Yassin, to je taký najznámejší masaker civilistov, kde Izrael alebo sionistické vtedy ešte oddiely nabehli do dediny a vyvraždili vyše 100 ľudí. A potom chodili medzi ostatné dediny a rozhlasovali to, že keď neopustia tie dediny aj oni, tak sa im stane ten istý osud, čo sa stal tejto dedine. A vlastne Deir Yassin je takým symbolom tej celej Nakby. Sionistické oddiely vtedy tvorili, to boli hlavne Hagana, Lehi a Irgun. No, Palestínčania na úteku. Potom to už sú v utečeneckých táboroch za hranicami. Zrem čas, aby som to dlho nehovoril. No a výsledok vojny je, že teda to v tom tmavšom je Izrael vlastne to, čo vo vojne a v bojoch získali, čo je zhruba 78% celého územia. Čiže vlastnili okolo 8, OSN im pridelilo tých 56 či koľko a získali 78 až. No a keď sa pozrieme na tú mapu takto, že vlastne je to pekne pomaličky ubúda tým Palestínčanom. Potom nasledovali ďalšie vojny. V roku 67 dobil Izrael úplne všetko, čiže celé by to malo byť biele v roku 67. A potom v roku 1993 a 4 podpísal s Palestínčanmi dohody z Oslo, že dajú Palestínčanom nejakú autonómiu. A teda tá autonómna časť, to sú tie zelené tam také bodky, alebo neviem, jak to nazvať. Čiže dnešná autonómia, to, kde si Palestínčania trošku vládnu sami, to sú len to zelené, to je asi 12% celého územia. No a trošku to pripomína osud Indiánov, že ako im, lebo pre Palestínčanov sionisti, a teda Židia z Európy, ktorí tam prišli, sú kolonisti. Proste vyspelý, bielý muž a žena došli zďaleka z Európy a kolonizovali ich zem a vytláčajú ich z nej. A oni ako pôvodní obyvatelia sa tak cítia. A teda je to aj prirovnávané často k osudu Indiánov, že im proste ich vlastná zem mizla pred očami kvôli kolonistom z Európy tiež. Často sa poukazuje na to, že Palestínčania sú teroristi a že teda keby boli mierumilovnejší, tak by sme ich možno aj mali radi, ale keď oni sú takí teroristi, tak zabúda sa na to, že
že aj títo sionisti alebo židia vlastne pred vznikom Izraela bežne používali teroristické metódy. Irgun je jedna z tých teroristických organizácií, založená okolo roku 30. Tu je zoznam rôznych teroristických akcií, pri ktorých zomrelo množstvo ľudí. Nebudem to čítať, je to tam. Najznámejší z nich je výbuch v hoteli King David v Jeruzaleme, kde teda zomrelo 91 ľudí. Myslím, že toto je fotka z toho hotela. A to bol skôr taký britský hotel, ako to bol útok proti Britom hlavne. V roku 48 napísalo okolo 20 židovských intelektuálov vrátane Einsteina a Arendtovej v New York Times otvorený list, kde varujú pred stranou Cherut, ktorú založil Begin, ktorý bol členom toho Irgunu a vlastne jedným z vodcov Irgunu. A teda prirovnajú tú stranu k fašistickým stranám. A neskôr tento Begin s touto stranou sa stal predsedom izraelskej vlády. Čiže pri Palestínčanoch sa poukazuje na to, že ich vedú teroristi, ako keby. To, že to isté sa dá povedať aj o Izraeli, to sa absolútne nespomína. To ako keby nevadí. Potom je tu oddiely alebo vojenská skupina Lechy, alebo tiež nazývaná Sterngang, lebo jej vodca sa nazýval Stern. A tá dokonca spolupracovala s fašistickým Talianskom a nacistickým Nemeckom na tom, aby im posielali Židov z Európy do Palestíny, aby osídlovali Palestínu. Teda zabíjali, proste normálna teroristická organizácia, rôzne akcie. No a na konci tam máme, že teda dokonca aj USA, aj OSN ju považovali za teroristickú organizáciu. Keď vznikol Izrael, tak ju zakázal tiež z titulu, že to bola teroristická organizácia. Čiže tam nie je nejakých pochyb o tom, že to bola alebo nebola. Jednoducho bola, len sa o tom nevie, nehovorí sa o tom, ako keby to neexistovalo. A tu je dokonca ten v strede, to je Yitzhak Shamir. Tu je dokonca vydaný zatýkač britský, ešte pred vznikom Izraela na Yitzhaka Shamira za jeho teroristickú činnosť, pretože on bol jedným z vodcov tej organizácie. A v 80. rokoch sa stal premiérom Izraela. No a tieto dve teroristické organizácie spáchali aj ten masaker v dedine Deir Yassin. Tá strana Cherut, ktorú sme spomínali predtým, pred ktorou varovali tí židovskí intelektuáli v New York Timese, sa neskôr premenovala na Likud, a to je vlastne aj dnešná vládnúca strana. To je stále tá istá strana, aj dnešný premiér Benjamin Netanyahu je predsedom tej strany. A predtým to boli Shamir a pred ním Begin, to je stále tá istá podľa tých židovských intelektuálov strana, ktorá má blízko k fašistickým ideám. Čiže to boli teroristické akcie z predvzniku Izraela, lenže podobné veci pokračovali aj po jeho vzniku, a toto je už po okupácii aj tých 22%, ktoré zostali ako tie okupované územia. V roku 68 ich Izrael okupoval a potom tam prebiehajú tie také najbrutálnejšie veci. To je príklad toho, ako sa Izraelčania kryjú pred streľbou, teda ten dole je Palestínčan. Toto sú obrázky z prvej intifády, myslím, v roku 1987 vypuklo na tých palestínskych okupovaných územiach také ľudové povstanie, kde väčšinou proste ľudia vyšli na ulicu a hádzali kamene do židovských vojakov a do tankov. No tí do nich strieľali, alebo ich proste takto chytali, tak toto je taký jeden známy záver z toho obdobia. Niekedy niektorí ľudia poukazujú na to, že
že teda prečo na nich hádzajú kamene, že však to sa nemá, to není pekné. Nie, že len to není pekné, ale teda, že teda akože je to násilie, hej, že a teda môžu si za to sami, keď im tie tanky na nich strieľajú naspäť a že však je to nebezpečné, však hádam, vedia, čo robia. Mňa zaujal veľmi, neviem, pred nejakými 3 rokmi som videl zábery z okupácie Košíc, Československa, ale z Košíc konkrétne, sovietskou armádou, kde, samozrejme to boli čierno-biele zábery, ale kde to strašne pripomínalo tú palestínsku intifádu, kde ľudia idú do ulíc a hádžu kamene a barikády robia a horí to tam a prehádzujú tam tie vojenské nákladiaky a zapalujú ich. To proste v Košiciach takto ľudia reagovali na to, keď tam prišli okupanti, sovietská armáda. Hej? Čiže je to taký normálna reakcia okupovaných ľudí voči okupujúcim vojakom. No a to isté prebieha aj v Palestíne, ale ľudia si neuvedomujú, že teda, že tí vojaci to sú okupanti, oni tam nemajú byť a že oni páchajú násilie už tým, že tam sú. A tak ako Košičanom sa nepáčili, že sú tu sovietské vojska a hádzali do nich kamene a boli tam aj deti v tom dave, tak to isté robia aj Palestínčania. No ale oni nielen hádžu kamene, ale niekedy aj nenasilné akcie robia často v rôznych dedinách a v rôznych miestach a proste reakcia Izraela a vojska je násilná, ale to sa v televízii častokrát neukazuje, čiže ľudia o tom nevedia, ako keby to neexistovalo. To je jeden príklad. To je druhý príklad, toto je zhodou okolností aj mladý Žid z Izraela, Izraelčan, ktorý, no, existujú aj samotní Izraelčania, Židia, ktorým sa nepáči politika ich vlády, proste vidia, že toto je brutálne a nesúhlasia s tým, nechcú, aby ich vláda toto robila v Palestíne, na tých okupovaných územiach a chodia pomáhať Palestínčanov s nimi protestovať, brániť ich pred vlastnými vojakmi, no a potom ale to schytávajú aj oni. Tu je príklad, toto je, myslím, z dediny Nilein, alebo Nilein, kde sa každý piatok robia takéto nenásilné demonstrácie. To je jedna z dedín, ktorým Izrael ukrojil z ich pôdy a buduje na ich pôde tzv. Nelegálne osady, čo sú kolónie, v podstate výhradne pre Židov. Čiže čo je inak aj medzinárodným právom zakázané, aby štát na územie, ktoré okupuje vojensky, prinášal svoje civilné obyvateľstvo, aby im tam robil domy, byty a Izrael to robí. A to je jedna z dedín, na ktorých území to robí a preto oni tam každý týždeň robia demonstrácie, že chcú sa dostať na svoju pôdu, ale tam je múr už, takže vojaci potom do nich strieľajú a toto je jeden z tých účastníkov tej demonstrácie, ktoré ho potom chytili, zaviazali mu oči a potom mu strelili takto do kolena. A to je ináč ako známe videozábery, kde to náhodou natočili a potom z toho bol trošku menší škandál. Ja by som ale... Počkajte. Tak. Tie okupované územia palestínske sa delia na pásmo Gazy. To by bolo trošku tuto nižšie, také malinké. A toto je západný breh Jordánu. A toto sú vlastne tie okupované územia. Tá Gaza a západný breh Jordánu. A tie modré bodky, to je počet, to sú tie nelegálne židovské osady, ktoré sú tam v rozpore s medzinárodným právom, ktoré tam kolonizujú ďalšiu a ďalšiu pôdu a z ktorej vytlačajú Palestínčanov. Čiže toľko to tých osad tam už nesie. Myslím, že vyše 100. Vrátim to. Nielen, že im berú pôdu, ale aj tá pôda, ktorá zostáva, je často terčom násilia týchto kolonistov, osadníkov. Palestínčanom často vypalujú sady, nabehnú tam v noci s motorovými pílami a zotnú im 100-200 olivových stromov, z ktorých oni žijú. Potom oni nemajú z čoho žiť. Alebo toto je v
fotka z jedného požiaru, kedy zapálili taký sád. Oni do nich niekedy aj strieľajú. Tu vidíme dvoch osadníkov, ktorí strieľajú do dedinčanov. A toto je výsledok tej streľby. Či to vidno dobre? Na niektorých pôdach a územiach sú tie územia tradične obývané pastierskými komunitami palestínskymi. Keď si tam postavia osadu, to sú väčšinou ako taký nábožensko-nacionálni extrémisti títo osadníci. A oni teda neznesú, aby v tom okolí ďalej pásli svoje ovce väčšinou, títo pastieri, tak chcú ich odtiaľ vyhnať a oni neodchádzajú odtiaľ. Hovoria, že proste my tu žijeme desiatky, stovky rokov, my neodídeme, tak oni potom prídu na nich s takýmito palicami. Oni takto na prvý pohľad by človek povedal, že to sú, ja neviem, palestínski nejakí teroristi alebo demonstranti, ale to sú židovskí osadníci, ktorí sa tiež maskujú takýmto podobným spôsobom. No a to sú zábery z toho, ako bijú tých pastierov. No a toto je výsledok toho bitia. Toto sme už videli. No a ako prebieha taká kolonizácia, toto je vrch, alebo no, vrch, kopec oproti Betlehemu. Keď som tam bol, tak tento vrch tam je po ceste hneď. To, kto tam je, tak to každý vidí. V roku 1997 vyzeral takto a potom začala výstavba takej kolónie peknej a dneska to vyzerá takto. No a toto sú tí osadníci. A toto je jeden možno najznámejší osadník, terorista, ktorý v roku 1994 nabrehol do mešite v Hebrone. Do mešity v Hebrone a začal tam bezhlavo strieľať a zabil 29 palestínčanov a vyše 100 zranil. Tí najextrémistickejší osadníci chodia každý rok na jeho hrob mu tam vzdať úctu. Toto je útok, ktorý sa odohral, ak sa nemýlim, minulý rok, alebo áno, myslím, že minulý rok, kde jeden alebo dvaja osadníci hodili molotovou koktejl, tú fľašu zápalnú, do palestinského taxíka, v ktorom sedela palestinská rodina aj s deťmi, mal, neviem, 5-6 ročnými. A teda matka vyťahovala svoje deti z horiaceho auta. A následkom týchto rôznych útokov osadníkov pred minulými dvomi rokmi, alebo neviem už, dvomi. Už aj americká vláda zaradila tieto útoky osadníkov medzi teroristické útoky pri jej správe o terorizme vo svete. No a toto je to, čo už som hovoril, že teda není to konflikt náboženský, judaizmus s islamom, pretože sionizmus je sekulárna ideológia. Proste je to židovský nacionalizmus ako národná ideológia, nie je náboženská. Navyše, medzi palestínčanmi sú kresťania, ako neviem koľko teraz percent, či 5 alebo 10 % palestínčanov sú kresťania, napríklad môj otec a môj dedo, babka, oni sú palestínski kresťania. A tí sú rovnako terčom útokov sionistov a Izraela, proste oni nerozlišujú, že ty si kresťan, ty si náš, teba. Proste pre nich sú to palestínčania a proste nerozlišujú moslim kresťan. A mnohí tí kresťania sú aj známymi aktivistami alebo vodcami palestínskeho nejakého hnutia národného. A kritizujú Izrael, bojujú za slobodu palestínčanov a tu sú niektoré mená z nich. Pred nejakými tromi rokmi možno vzniklo dokonca aj hnutie Kairos Palestine, čo je hnutie palestinských kresťanských cirkví, nejaké združenie asi 10 vrátane katolíkov, anglikánov, pravoslávnych a tak ďalej, ktorí
sa snažia hlasno vystupovať, aby ich bolo počuť aj v kresťanskom svete, teda, lebo takto v Európe a Amerike, ale hlavne v Amerike, tam to je naozaj extrémne, je medzi kresťanmi taká, to čo som už spomínal, že teda Židia to sú naši nejakí starší bratia vo viere, máme spoločnú Bibliu, to sú naši, musíme ich podporiť. Dokonca Biblia hovorí, že teda má znovu vzniknúť štát Židov a teraz toto je štát Židov, tak my to akože musíme podporiť, lebo Biblia nám to káže. Tak títo kresťania palestínsky sa snažia vystupovať a ukázať západným kresťanom, že to tak není, že Palestínčania to sú aj kresťania a keď oni podporujú Izrael proti Palestínčanom, tak podporujú Izrael proti kresťanom. Aj. Tak. A príklady nejakých známych kresťanských Palestínčanov, ktorí vystupujú v mene Palestínčanov, je napríklad speváčka Rim Banna, ona je z Nazareta, ktorá spieva o utrpení Palestínčanov, Edward Said, ktorý je známy, tak neviem, či filozof alebo mysliteľ, ktorý žil skoro celý život, ale v Amerike, Huwaida Arraf, ktorá založila organizáciu International Solidarity Movement, o týždeň tu bude jedna aktivistka z Prahy, v Bratislave rozprávať, ona je z tohto, z tejto ISM skratka a bola v Palestíne teraz niekoľko mesiacov, oni dobrovoľníci zo sveta chodia tam, aby bránili izraelským vojakom a osadníkom v násilí proti týmto dedinčanom a Palestínčanom. Ona je bola jednou zo zakladateľiek a tiež organizátoriek tej flotily do Gazy, kde zomrelo niekoľko ľudí pred 2-3 rokmi. Títo židovskí extrémisti častokrát podnikajú útoky aj proti kostolom a kláštorom kresťanským. Buď že hodia tam nejaký ten molotovov koktejl, alebo nasprejujú na steny nenávisné nápisy, ako na také, že proste, neviem, strašné urážajúce veci. Ľuďom niekedy pripadá, že keď niekto kritizuje Izrael, tak že zároveň je proti Židom, alebo proste to berú tak, tak buď alebo, že dobre, Izrael je jeden extrém, vy ste druhý extrém. Ja by som chcel ale zdôrazniť, že to nie, častokrát nie je tak, že kto kritizuje Izrael je druhý extrém, pretože Izrael kritizujú aj mnohí Židia a židovské organizácie. To, čo prebieha teraz, to je jeden extrém. Proste keď Izrael vlastne ovláda všetko a môže tam nabehnúť s vojakmi, s osadníkmi, postrieľať, vystrieľať, podpáliť, zničiť hocičo a vlastne nikto proti tomu nezasiahne, nikto nepotrestá. Proste častokrát im búrajú vodné nádrže, studne a tak ďalej. Proste naozaj, že zbytočné veci, ktoré oni tvrdia, že tá ich okupácia, alebo že sú tam tí vojaci preto, aby bránili Izrael, ale oni robia častokrát veci, ktoré nemajú s obranou nič spoločné. Je to obyčajné proste týranie civilného obyvateľstva. Čiže toto je jeden extrém. Druhý extrém by bol, keby som teraz ja povedal, že Židia majú ísť do mora, alebo ja neviem, majú sa vrátiť do Európy a že kto sa nevráti, tak ich vystrieľame. Sú aj také palestínske, ja neviem, hlasy alebo organizácie, ktoré to hovoria, ale sú aj teda na izraelskej strane sú rovnako také hlasy proti Palestínčanom. Ja ale teda samozrejme nevystupujem za ten druhý extrém, hej, ani za ten jeden, lebo ho kritizujem, tento izraelský, ale ja rovnako by som kritizoval a kritizujem, keď Palestínčania robia násilie voči Izraelčanom a Židom. To, čo ja a mnohí ďalší, napríklad tieto organizácie,
presadzujeme, je, aby Židia a Arabi na území Palestíny alebo Izraela, kto nazvíme si to tak alebo tak, aby spolu žili ako rovnoprávni, rovnocenní ľudia, občania. A to sa dá dvomi riešeniami prakticky dosiahnuť. To jedno je realistickejšie, ale povedzme menej spravodlivé. To druhé je spravodlivejšie, ale menej realistické. Tak to prvé je, že je to, čo sa presadzuje štandardne, že teda má vzniknúť palestínsky štát vedľa toho izraelského, čiže na tých 22%, ktoré zostali po vzniku Izraela, pásmo Gazy a Západný breh, tam má vzniknúť palestínsky štát, ktorý bude v mieri žiť s Izraelom. Hej? Na tých lepších častiach, Gaza a Západný breh, má vzniknúť palestínsky štát. To je to, čo presadzuje OSN teraz, aj Amerika, aj Európa. Proste na tom je kvázi akože svet dohodnutý a to sa chce presadiť, lenže veľa sa o tom keca a nič sa preto nerobí. Čiže toto je jedno z tých mierových riešení, nazvíme to tak. To druhé riešenie je, že by tie hranice tam zmizli medzi nimi a že by to bol jeden spoločný štát aj pre Židov, aj pre Arabov, demokratický, kde by aj Arabie, aj Židia boli rovnoprávnymi občanmi toho jedného štátu s volebným právom, každý a môžu si voliť svoju vládu, svoje zákony. Toto je menej realistický, pretože Židia a Izraelčania ako toto akože absolútne nepripustia a nepripúšťajú túto myšlienku, to je proste pre nich, že vystrelia nás na mesiac, to proste akože nepredstaviteľné pre nich. Ale dobre, však teda tých sa presadí aspoň to, že menší palestínsky štát, lenže ani to sa nepresadzuje. Takže zatiaľ máme jeden extrém izraelský, ktorý tam je už od roku 67, to je nejakých 45 rokov. A kým sa rokuje o miery, tak stále tam prebieha tento jeden extrém. A preto ho kritizujeme, nielen my Palestínčania, ale aj mnohé tieto židovské a izraelské organizácie. Dokonca Rabbis for Human Rights, čiže rabíni pre ľudské práva. A tu sú príklady mnohých Židov, neviem, už to trošku naťahujem, nie? Tak toto preskočíme, nemusíme to čítať. To je mladá... Po filme. Áno? Ale Čomsky tam je určite. Aha. To sú príklady Židov alebo Izraelčanov, ktoré sa vyjadrili proti izraelskej politike a za vytvorenie štátu Palestíny. Neviem, či by som to už nemal pomaly ukončiť. Mal, či nemal? Nie. Dobre, tak spomeniem ďalší taký mýtus, ktorý sa často spomína v médiách, že teda v roku, v ktorom roku to bolo? 2000 tuším. Clinton si pozval Arafata a Baraka do Camp Davidu a tam ich zatvoril do nejakého domu a že nepustil ich odtiaľ, nechcel ich pustiť odtiaľ, že kým sa nedohodnú a boli tam, ja neviem, či týždeň alebo koľko. No výsledok bol, že sa nedohodli a teda bolo to fiasko obrovské. A potom vlastne v médiách sa omielalo a doteraz sa omiela, že teda Izrael na týchto rokovaniach ponúkol Palestínčanom štát a veľkoryso ústupky a že Palestínčania odmietli. Tak toto sú detaily toho plánu, že teda z tých 22% z tej bledšej časti Západný breh a Gaza by si Izrael ešte ponechal 9% z toho územia, a za výmenu by mu dal ale územie zo svojej časti, ale len v mierke 9:1, čiže o 9-krát menej, menšie územie. Ďalších 10% územia by si Izrael ponechal v dlhodobom prenajme, ponechá tam židovské osady, tie modré, čo sme tam videli, a aj vojenské základne.
tie územia si ponechá, kde sú tie najväčšie podzemné zásobníky, zásoby vody. Tie dediny, ktoré by boli v susedstve tých osád, tie by si pričlenil Izrael k sebe, čiže tie by sa zase ocitli proti svojej vôli v izraelskom štáte. Palestína by bola vlastne rozdelená na 4 od seba oddelené časti, takto. Tam 1, 2, 3, potom ešte Gaza tam dole, to sú tie 4, a plus ešte Jeruzalém by bol východný Jeruzalém, ktorý Palestínčania chcú, aby bol ich hlavné mesto, východný len. Tie arabské palestínske časti by boli rozdelené na 5 od seba oddelených častí. Čiže neviem, koľko je to častí dokopy, ale jednoducho by to nebol jeden celý svoj štát oddelený od seba na viacerých miestach a medzi nimi by boli tieto židovské osady, vojenské základne a skoro celý Jeruzalém by pripadol Izraelu okrem pár drobných tých piatých častí. Bol by dokonca oddelený od Jordánska, čiže celá Palestína by bola obklúčená Izraelom a Izrael kedykoľvek by mohol zaplokovať čokoľvek medzi týmito časťami navzájom, aj medzi Palestínom a vonkajším svetom. Skutočnosť je taká, že najštedrejšiu ponuku Palestíne Izrael ponúkol až o niekoľko, neviem či rokov, alebo jeden rok, dva, tri, neskôr po Camp Davide. To bolo na rokovaniach v Tabe v Egypte, na Sinajskom polostrove, kde už Izrael ponúkal, že anektuje len 6% územia okupovaného, ďalšie len 2% v dlhodobom nájme, a teda veľké osady vo východnom Jeruzaleme tiež si zobere, a že zostane povolené a rozširovanie už existujúcich osád, ktoré mu zostanú, a že bude mať právo nasadiť svojich vojakov na palestínskom území, keď uzná za vhodné, a plus prelety izraelských vojenských lietadiel nad Palestínou, že budú povolené. Čiže až tu ponúkli svoju najštedrejšiu ponuku Palestínčanom, ale aj táto je taká trošku divná, proste stále tam vidíme tých 6%, 2% a tie ďalšie body, proste vojakov nasadiť, vojenské lietadla a tak ďalej. Takto, oni to nestihli, ale boli už veľmi blízko dohody vtedy, keď toto prebiehalo. Ale prišli voľby a tie vyhral Sharon na miesto Baraka a ten povedal, že nič z toho to neplatí, že proste to, čo Izrael ponúkol v Tabe, to zmietol zo stola a že my nič to, ani toto nedáme, hej. Často sa poukazuje na to, že teda buď Arafat, alebo že Hamas bojuje proti Izraelu, rakety strieľa, teroristické, hento tamto, ale ako si sa nevšíma a zabúda na to, že medzinárodne uznaným predstaviteľom Palestínčanov je Mahmud Abbas už od roku 2005, ak sa nemýlim, to je koľko, 8 rokov. A on je palestínskym prezidentom, ktorého si zvolili, je aj predsedom hnutia Fatah, aj organizácie pre oslobodenie Palestíny a teda prezident palestínskej samosprávy. A teda on je ten hlavný, s ktorým Izrael rokuje o miery. Arafat už nežije a Hamas nikto neuznáva. Hamas vládne len v Gaze, viac menej nikým neuznaný, okrem Iránu, možno neviem. A tento Mahmud Abbas teda celý ten čas robí ukážkovú spoluprácu s izraelskými bezpečnostnými zložkami, policajtami, tajnými službami, proste drží tých teroristov, no, nazvime ich tak, na svojom území proste pod pokličkou, aby nevyskakovali, a keď vyskakujú, tak ich väznia, niekedy aj škaredo mučia a tak ďalej, ale teda v prospech Izraela, hej. Dokonca išiel do malej vojny proti Hamasu pred
už neviem, či to bol rok 2006 alebo 2007. Následkom čoho, ale prehral Gazu, hej? Odvtedy tam vládne v Gaze Hamas a Fatah vládne, a Mahmud Abbas vládne v tom veľkom, v tom západnom brehu. No. Dokonca sa jeden čas, keď chceli urobiť spoločnú vládu Fatah a Hamas, pokúsil dotlačiť Hamas k tomu, aby uznal Izrael. No a potom pred pár rokmi, tak jak existuje Wikileaks, že vyjdu na povrch nejaké tajné depeše americké a tak ďalej a tie nám odhalia, že sa deje niečo iné, než sa oficiálne proklamuje, tak podobne existujú Palestine Papers, ktoré to sú vlastne zápisy z rokovaní mierových medzi Palestínou a Izraelom, ktoré niekto proste mal, verejnosť sa ich nemala dozvedieť a niekto ich posunul do médií. A z toho vysvítlo, že títo Abbasovi vyjednávači ponúkali izraelským, že Palestína bude demilitarizovaný štát pod kontrolou NATO. Izraelčania to odmietli, že budú súhlasiť s návratom iba 10 000 utečencov. Dneska je tých utečencov okolo 4 až 5 miliónov. Z tých 700, ktoré ušli vtedy, je dneska tých 4 až 5 miliónov, ktoré žijú v okolitých štátoch. A oni samozrejme sa chcú vrátiť ako keby domov, hej? No, Izrael to odmieta samozrejme. A teda Palestínčania, ale tradične na tom trvajú, že oni majú právo sa vrátiť odkiaľ boli vyhnaní. Ale teda títo Abbasovi ľudia ponúkli Izrael, že teda dobre, dovolte to len 10 000 Palestínčanov sa vrátiť. Tiež to bolo odmietnuté. Ponúkli im, že dobre, pripojte všetky, takmer všetky židovské osady vo východnom Jeruzaleme. Tiež to bolo odmietnuté. Spoločné spravovanie Skalného domu, to je tam, kde je ten múr nárekov a tá zlatá mešita s kupolou, že teda, lebo Palestínčania hovoria, že teda také, tak akože tradične, že to je celé naše, hej, lebo to bol východný Jeruzalém do roku 67, tak to celé by sa malo vrátiť. Tak tu ponúkli, že tak dobre, nemusíte to celé vrátiť, budeme to spoločne spravovať, tú mešitu a ten komplex tam. A tiež bolo uznané, zamietnuté. A že teda uznáme Izrael za židovský štát, lebo často sa hovorí, že teda Palestínčania neuznávajú Izrael. Skutočnosť je taká, že predstavitelia Fatahu a OOP Izrael uznali už vtedy, keď podpísali tú mierovú dohodu z Osla. Lenže teraz Izrael posledné roky prichádza s novou, podobnou, ale trošku inou požiadavkou, že nestačí, že uznáte Izrael, ale uznajte, že Izrael je židovský štát. Hej. Čo je trošku problematické, lebo teda v Izraeli žijeme aj my Palestínčania a my, teda to náš štát není ako... No, dobre, to je zložitá téma, ale títo vyjednávači to ponúkli Izraelu, že dobre, uznáme, že ste židovský štát. Nestačí, že sme vás uznali, že Izrael, ale uznáme, že ste aj židovský štát. No ale všetky tieto ponuky zo strany Palestínčanov boli odmietnuté, o čom sa dlho nehovorilo, lebo to boli tajné rokovania, ale tieto Palestine Papers to ukázali, že teda to boli Palestínčania, ktorí robili ústupky a ponuky pre Izrael, že teda len už nám niečo dajte, hej, tak a bolo to odmietnuté. Teda Palestínčania si každý rok pripomínajú Nakbu. V roku 2011 si ju pripomínali tak, že na hranice Izraela, hlavne v Sýrii, v Jordánsku a v Libanone, sa zhromaždili títo utečenci palestínsky, 10 000. A vtedy aj na Facebooku sa propagovala taká akcia, že teda, že utečenci nech sa vrátia do Izraela, do Palestíny. Samozrejme, že teda to není také jednoduché, lebo tam je prísne strážená hranica, Izrael tam nikoho nepustí. Ale títo utečenci sa tam zhromaždili a na hraniciach zo Sýrie teda aj takto vidíme, ako prichádzajú k tým hraniciám.
a oni ju skutočne prekročili. Niekoľko desiatok z nich zničilo plot a prešlo do Izraela. Jeden z nich dokonca sa dostal až do Tel Avivu. Lenže náhle, teda ako veľmi rýchlo prišli tam izraelskí vojaci a začali do nich strieľať. Teda, ako títo boli neozbrojení, samozrejme. No, a takto vyzerá tá streľba. Takto. Výsledkom toho bolo v ten deň zabitých 20 týchto ľudí a ďalší mnohí zranení. Zaujímavé, medzi nimi aj študentka angličtiny na univerzite v Damašku, utečenky v Sýrii, ale ktorá teda pri tejto streľbe zahynula. Volá sa Inás. Čo je na tejto veci zaujímavé, teda okrem tej veci samotnej, je, že slovenské médiá to absolútne nespomenuli. Jediná telka, ktorá to spomenula, bola TA3 a dokonca ani verejnoprávna STVčka o tom nepriniesla ani polslova, ani Markiza, ani Jojka. Keď si pozriete tie správy zo zahraničia, tak tam spomenú barziakú blbosť, ktorá sa niekde stane. Aj keď zomrie, ja neviem, jeden, dva naháňačka v Hollywoode, keď sa stane, tak to niekedy dajú. Ale proste zabijú vojaci streľbou do davu tisícového 20 ľudí a médiá to odignorujú. To je také zaujímavé. No a to je už koniec vlastne. Že na čase. Keby ste mali záujem, ja neviem čo, mi napísať, odpísať, tak tam tu je moja mailová adresa. Máme takúto facebookovú peknú, ako sa to povie, stránku Slobodná Palestína, tak tam denne skoro sú nové informácie o tom, čo sa tam deje. Keby ste chceli čítať viac, tak mám aj blog na SME, tak to vyzerá jeden článok. Dobre. Nejaké otázky? Či... Alebo možno necháme po filme? Po filme otázky? Dáme film teraz, či... Takto, ja som ako... Možno sa vám zdá, že som to hovoril veľmi jednostranne. Takže kľudne mi oponujte, dávajte nepríjemné otázky. Uvidíme, či možno viem na ne odpovedať, možno nie. Spomínal, že... Ja tam si mal napísané 1850, že tam bolo 350 tisíc obyvateľov. Áno. Tak. Aha. A máš údaje, že koľko je dneska Palestínčanov po svete? V Izraeli? Viac plus minus viem. V Izraeli samotnom je okolo 1,5 milióna Palestínčanov. V západnom brehu je okolo 2,5 milióna, v Gaze je 1,5 milióna, ďalších okolo 4 miliónov je v okolitých krajinách, hlavne Sýria, Libanon, Jordánsko, to sú tí utečenci. No a potom do milióna je vo zvyšnom svete. Mimo Blízkeho východu je najväčšia komunita Palestínčanov v Čile. Okolo 500 000 Palestínčanov žije v Čile, je to také zaujímavé, že prečo zrovna v Čile, no neviem. Takže tak. Židov je tam koľko? Izraeli? No teraz sa hovorí, som čítal, že dokopy Izrael má nejakých 7 miliónov alebo 7,5, takže keď odrátame tých 1,5 milióna, koľko to vychádza, 5,5 až 6. Bola 6. Vieš, odkedy sa datuje názov Palestíny toho územia? No, to je taká zaujímavá otázka, lebo áno, viac menej viem od čias rímskeho impéria. Si rozdelili proste tie územia, ktoré dobili Rímania na rôzne provincie a túto časť nazvali
Palestína. Prečo Palestína? Ten názov pochádza od pomenovania Filištíncov. Filištínci alebo Filištíni. Kto pozná Bibliu, tak asi vie, že teda to bol národ, ktorý žil zhruba v období kráľa Dávida. Goliáš bol Filištínec. Samsonova, tá frajerka, alebo čo to bola, bola Filištínka. To bol národ, ktorý sa prisťahoval, hovorí sa, že prišli z mora, predpokladá sa, že z Cypru pred asi 3000 rokmi a usadili sa na brehoch, tam nejak je Gaza a trošku vyššie. A volali sa Filištínci, Izraelčania alebo Židia v tom období s nimi bojovali. Oni sa potom nejak vyparili do dejín, proste asimilovali sa alebo boli vyhubení. Čiže Palestínčania ako nie sú nejak priami potomkovia Filištíncov, ale Rimania, keď hľadali názov pre túto provinciu, tak sa inšpirovali Filištíncami a nazvali to Palestína. No a ten názov nám zostal nejak, že Palestínčania. A mňa by zaujímalo váš názor na Betlehem, na opevnenie Betlehem. Na opevnenie Betlehem? Vy ste tam boli? Áno? No tak, jaký môžem mať na to názor? Zlý. Na Betlehem. Tak Betlehem je... Ľudia napríklad málo, alebo skoro vôbec nevedia, že to je arabské mesto dneska, hej? V podstate Židia, keď Rimania ich v prvom storočí odtiaľ vyhnali Židov, a prišli tam noví ľudia, neviem, či Gréci, alebo kto, všelikto vlastne, všelikto tam prišli a ak sa povie, no, proste začali obývať tú zem a krajinu. A potom prišli aj Arabi. A vlastne tá arabská kultúra tam nejak prevážila a postupom času sa skoro zo všetkých, ktorí tam žili, stali Arabi, hej? A tým pádom aj ten Betlehem sa stal arabským mestom, ale on dlho bol skoro celý čas kresťanským mestom, ako tam bola väčšina kresťanov. A teraz sa stáva to, že tá kresťania celkovo z týchto palestinských území v veľkom množstve odchádzajú, najmä kvôli tejto izraelskej okupácii a proste to, čo som spomínal tam tých palestinských kresťanov a ten Kairos, Palestine, tak oni sa snažia poukazovať na to, že dôsledkom izraelskej okupácie je to, že tá svätá zem, za chvíľku v nej nezostane ani jeden kresťan, lebo oni nechcú žiť v takýchto podmienkach, že proste neustále pod okupáciou, ani radšej pôjdu do Európy, do USA, hoci neradí, lebo proste aj chcú tam zostať, ale aj nechcú furt žiť pod okupáciou. Takže na toto sa tiež snažia poukázať. Ináč tam, ak ste tam boli, tak asi ste prechádzali cez ten betónový múr, hej? Neviem, či v autobuse alebo pešo? Autobuse, no. Tak to je ešte asi ten lepší prípad. Nemáte nejakú pikantnú skúsenosť toho? Nie. Lebo ako tí obyčajní obyvatelia Betlehema, ktorí musia chodiť do práce a do školy, na vysokú školu, za lekárom, proste každé ráno, keď tam prechádzajú do nejakého iného mesta alebo inej dediny, musia prejsť cez to, ale oni väčšinou prechádzajú peši a tam sú také strašne, nemám z toho obrázok, ale asi ste videli na internete, je toho veľa. Proste ten betónový múr dlhý a vysoký a tam také železné konštrukcie a zábradlia a sieť a dlhé rady ľudí. Proste vyzerá to strašne, ktoré tam musia čakať 2 hodiny, lebo izraelským vojakom sa chce pomaly ich púšťať. Proste oni tam často akože šikanujú a takže ich musia tam byť už o 4, aby o 7 sa odtiaľ dostali von, hej. Takže ono sa často hovorí, že teda tí kresťania napríklad aj z Betlehema odchádzajú,
takto podporovatelia Izraela to často hovoria, že tí kresťania odtiaľ odchádzajú kvôli moslimom, že moslimovia ich utláčajú, ale ich už je tam väčšina moslimov a tak ďalej. Čo není presne tak, ako možno čiastočne, áno, že, ale akože kresťania a moslimovia väčšinou žijú akože tak prepletení, že proste aj majú kamarátov medzi sebou rôzne, chodia do roboty, pomiešanie, do školy, čiže to napätie tam nie je nejaké veľké tohto charakteru. Občas nejaký incident sa stane také, že... Ale keď sa spýtate tých kresťanov, že prečo odchádzajú, tak 95% vám povie, že to je buď kvôli okupácii, že proste už toho majú plné zuby, že tí vojaci ich tam furt otravujú, alebo že zlá ekonomická situácia, že proste v takých podmienkach okupácie sa není roboty, nie sú peniaze, nedá sa poriadne žiť, študovať, proste. Čiže tak. A tvoj návrh riešenia, alebo nejaká cesta podľa teba, kade vedie? No, tak akože ja tie dva varianty, tie mierové, čo som načrtol, tak akože ja by som sa vedel súhlasiť s obidvomi. Sú Palestínčania, ktorí sú tak radikálne za ten druhý variant, že celá Palestína by bola jeden štát spoločný a že teda oni, a teda tým pádom aj tí utečenci všetci budú mať právo sa vrátiť a oni budú rovnoprávni občania toho štátu. A to, že tá prvá varianta, že Palestína bude len na tých okupovaných územiach, na tom malom území, sa im nepáči. Ako chápem, že ani mne sa to veľmi nepáči, že teda iba tak málo by zostalo Palestínčanom, ale akože viem s tým žiť a prijať aj takéto riešenie. Ale ako sa k tomu dostať, lebo hovorí sa už o tom vyše 20 rokov, že teda toto sa má stať, hej? Že tento štát malý palestínsky, ale od toho času, odkedy sa o tom mierovo rokuje, Izrael a Palestína, tak počet osadníkov sa vyše zdvojnásobil na 500 000. Dneska je 500 000 kolonistov v podstate na tých malých kúskoch územia. A robia to, čo robia, čo som tam ukázal. Takže ako ešte dokedy budeme rokovať, ešte ďalších 20 rokov, 200 rokov a dovtedy tak bude koľko tých osadníkov. Čiže ako sa k tomu dopracovať? Aktivisti za propalestínsky, nazvime ich tak, alebo aj ľudskoprávni, poukazujú na to a prirovnávajú tento izraelskú okupáciu a režim k apartheidu v Južnej Afrike. Vy ste mladí, asi si to nepamätáte, ale možno viete, že v Juhoafrickej republike dlho vládol rasistický režim bielej menšiny, ktorá utlačala tú africkú väčšinu. Proste bolo to naozaj brutálne, mali oddelené skoro všetko, nesmeli používať nič, čo patrilo bielým. A keď sa búrili, tak do nich strieľali a tak ďalej, akože bolo to brutálne. Mnohí hovoria, že to, čo robí Izrael Palestínčanom, je tiež apartheid, že je to rasistický režim. A majú v mnohom pravdu. Je to trošku iný, není úplne rovnaký, jak to, čo bolo v Juhoafrickej republike. A napríklad na tých územiach okupovaných, kde žije dokopy 4 milióna Palestínčanov, tak títo nemajú občianske práva. Oni nehlasujú vo voľbách. Keď si zoberete, že celé územie ovláda Izrael, z toho iba 1,5 milióna Palestínčanov má občianstvo a volebné právo, napríklad moja rodina a ja, lebo my sme z tej časti Izraela. Ale tých 4 milióny, ktorí sú na tých okupovaných územiach, tak tí nemôžu ani hlasovať do parlamentu izraelského, ani občianstvo nemajú, ani pas, ani nič.
Čiže tento izraelský režim drží 4 milióna obyvateľov bez akýchkoľvek práv. Je to dosť blízko apartheidu. A teda nemôžu ani vojsť do Izraela, tam sú tie osady sú pospájané cestami, ktoré sú výlučne určené len pre Židov, tam ako Palestínčan nesmie vstúpiť. Existujú autobusové linky, ktoré sú len pre Palestínčanov. Keď si spomenieme, že kedy v 60. rokoch Afroameričania protestovali v tom Civil Rights Movement proti vlastne jednou z tých kampaní bolo, že nesmú sedieť v autobusoch alebo jazdiť v autobusoch spolu s bielými a okolo toho bolo veľké halo a demonstrácia a tak podobne niečo sa deje v Palestíne, ale dneska to už nejak nikoho netrápi. Čiže títo aktivisti poukazujú na to, že v Juhoafrickej republike ten režim, ako keby sme čakali na dobrú vôľu bielých rasistov, ktorí tam vládli, tak zrejme doteraz by tam bol ten apartheid, rasistický režim. A že ako k tomu došlo, že ten režim padol a že sa zmenil, je to, že medzinárodné spoločenstvo vyvíjalo tlak na Juhoafrickú republiku, že oni by sami od seba ako nemali dôvod to meniť, ale že proste museli, boli k tomu dotlačení. Zúčastňovali sa na to aj mnohí ľudia, takí bežní civilisti, aktivisti, ktorí tlačili svoje vlády, aby neobchodovali s Juhoafrickou republikou, aby ju bojkotovali, sankcie a tak ďalej. A postupne jeden štát za druhým prijal toto, že treba takýmto spôsobom tlačiť na tú Južnú Afriku. A to veľmi pomohlo tomu, že títo bieli, ktorí tam vládli, pochopili, že teda akože sa ten štát zrúti, ak to nezmenia. Mimochodom, posledné štáty, medzi poslednými štátmi, ktoré ten rasistický režim v Južnej Afrike podporovali, bol Izrael a Spojené štáty a ešte aj Británia, čo je také zaujímavé. Čiže aktivisti poukazujú na to, že toto je cesta aj v Izraeli, že proste pokiaľ Izrael nebude cítiť, že tá jeho okupácia bude mať pre neho nejaké zlé následky, tak on nemá dôvod ju ukončiť proste. On to tam ovláda, on to kontroluje. Keď Hamas sa opováži poslať pár rakiet, tak oni zbombardujú pol Gazy. Takže a preto existuje aj hnutie BDS, to je Boycott, Divestment, Sanctions, čiže bojkot, divestment je stiahovanie investícií z Izraela a sanctions sú sankcie. A robia všelijaké akcie a presviečajú spoločnosti, aby stiahli svoje produkty a spoluprácu s Izraelom, aby ho tak donútili ukončiť tú okupáciu a umožniť vznik palestinského štátu. Napríklad jeden z nedávnych takýchto úspechov, lebo teda táto kampaň bojkotu prebieha nielen na ekonomickej, jak som povedal, rovine, ale aj na kultúrnej, vedeckej, Tak napríklad taký jeden úspech bol kedy v júni alebo v máji, kedy sa volá Hawkins, Stephen Hawkins, mal prísť do Izraela na narodeniny Šimona Peresa, terajšieho prezidenta, a neviem, či povedať nejakú reč, alebo dostať nejaké ocenenie, to už neviem, ale jednoducho to odmietol a verejne teda sa o tom strašne hovorilo, že teda a odmietol to, pretože chcel tým podporiť ten bojkot Izraela, hej, že dokým vy budete okupantom, tak ja k vám neprídem, hej, a nechcem od vás ani ocenenie, ani nechcem vášho prezidenta a tak ďalej. A teraz pred pár dňami dostal Nobelovú cenu za fyziku jeden britský fyzik,
Higgs dokonca, teda po ktorom je pomenovaný Higgsov bozón, fyzici o tom niečo vedia, dostal Nobelovú cenu za fyziku a on je tiež jeden z tých vedcov, ktorí bojkotujú Izrael, pretože v roku 2004 mal dostať v Izraeli nejakú Wolfovú cenu, nejaká izraelská cena za fyziku zrejme, a on odmietol prísť z tých istých dôvodov. Mnohí známi umelci, napríklad, keď hovoríme o bojkote v kultúre, spevák Pink Floydu, tuším, že Amy Lennox, či proste je ich strašne veľa, ja si to v hlave neviem držať, ale jeden z najznámejších je spevák Pink Floydu, ktorý odmieta prísrať do Izraela a je veľmi hlasný v tom, že teda Izrael by mal prestať s tou okupáciou a že teda povedal vyslovene, že kým u vás bude apartheid, tak ja do Izraela neprídem, keď sa to zmení, vtedy rád prídem. Čiže toto je jeden zo spôsobov, ako to dosiahnuť, hej, že treba na Izrael vyvíjať nejaký tlak. Proste kým nebude tlak, nemá dôvod, aby to ukončil. Jedným z takých malých krokov k tomu bolo nedávno, kedy v júli Európska komisia vydala nové smernice pre európske štáty a Európu, kde podľa ktorých by nesmeli európske inštitúcie, banky, štáty poskytovať granty ani pôžičky pre projekty, ktoré sa nachádzajú na okupovaných územiach alebo v tých izraelských osadách. Doteraz to mohlo byť, aj sa to dialo. Pričom už asociačná dohoda s Izraelom, ktorá bola podpísaná dávno s Európskou úniou, v nej je napísané, že sa to nesmie robiť, ale sa to nejak nerešpektovalo doteraz. A až teraz Európska komisia vydala tieto smernice, ktoré sa vlastne dávajú do súladu reálny stav s tou dohodou, ktorá je už dávno. Čiže toto je jeden krok k tomu, ako trošku nech, aby Izrael pocítil, že to bude mať následky, keď tá okupácia bude pokračovať. Teraz ináč, v piatok tuším, má Európsky parlament prejednávať tieto nové smernice a máme informácie teda, že Izrael a USA veľmi tlačia na Európsku úniu, aby tieto nové smernice zrušila, proste, aby to, čo navrhla, aby vzala späť. Že. Takže na tej stránke, čo mám tuto, tak tam je napríklad, teraz prebieha jeden event, že je tam link na petíciu alebo mail s našim slovenským europoslancom, kde ľudia môžu dať svoje meno elektronicky a poslať im žiadosť, aby to nestihali. Hej? Aby keď to budú prerokovávať v Európskom parlamente, aby sa vyslovili za to, že teda áno, tie nové smernice majú platiť. Tak môžete sa tam nejak nalogovať, keď odtiaľ to odídete a dať svoj podpis. A napríklad to, čo teraz nedávno bolo, tuším, že OSN nejako uznalo Palestínu. A nejak sa to pomohlo, alebo zmenilo sa niečo? No, zatiaľ to bolo len symbolické také víťazstvo, že teda Izrael videl, že skoro celý svet stojí za Palestínou a že teda prijali Palestínu, štát Palestína za nečlenský štát OSN. Môže to mať aj praktické následky v tom zmysle, že štát Palestína bude môcť žalovať štát Izrael za vojnové zločiny, ktoré pácha na okupovaných územiach, ale ak tomu správne rozumiem, musí tento Mahmud Abbas najskôr podpísať nejaký rímsky protokol, alebo neviem, tuším, tak sa to volá. USA a Izrael na neho zatiaľ tlačia úspešne, aby ho nepodpísal. Takže no, keď ho podpíše, bude to mať aj praktický význam, ale zatiaľ ho nepodpísal, lebo snaží sa nenaštvať si proti sebe Izraela a Američanov. Stále dúfa, že niečo mu za to kvapne ako Palestínčan. Ďakujem za pozornosť. My ďakujeme.